Pekne vás vítam pri sledovaní môjho ďalšieho videa. Ajaj. Pár dní nám popršalo, konečne. V lete je úplne vlhko. Ja som si vyšiel na lúky a na pasienky pozrieť sa na pečiarky. Idem tu hore, kde sa pasú kravičky. Tu som niekedy nazbieral pečiarky ovčie. Pečiarky rastú prevažne na takýchto lúkach a pasienkoch a zbierajú sa pečiarky ovčie a aj poľné. Obidve tieto pečiarky sú vynikajúce huby a ja už vidím jednu aj druhú. Treba si však dávať pozor, pretože sa podobajú na, vlastne nie, že si ich zameníte s nejakou tou muchotrávkou zelenou alebo bielou, ktorá sa podobá, ale taký skúsenejší by nemal mať problém rozoznať. No, takže nevidel som. Boli tieto tie huby. Pozriem sa tiež na dubáčiky, prejdem sa po týchto pasienkoch a pôjdem aj po kraji lesika, sa prejdem a pozriem sa na dubáčiky. Tu sa pasú kravy. Snáď sa mi dnes niečo podarí nájsť. No, vidím nejakú bielú húbku. Tie pečiarky vidno zďaleka, ale to nie je tá pečiarka. To pečiarka nie je. Pozriem sa tiež, keď už som tu, aj na jedle bedle, pretože keď tie bedličky rastú, tak musia byť aj jedle bedle. Nie jedle bedle, bedle vysoké takto, presnejšie. Bedlu už odtiaľ to vidno, tu vidím. Samozrejme, že aj na bedle si treba dávať pozor, pretože sú muchotravky, ktoré sa na takéto bedle podobajú. Jedna. Ďalšia. Pečiarku som žiaľ nenašiel, ani jednu, ale ja si natrhám tieto bedle, takéto malé klobúčiky, perfektné. Ja to mám veľmi rád, robím si to takým spôsobom, že dám trochu oleja, potom si to tam vypražím, len čisto tak trocha posolím, vypražím a potom si to vyberiem, dám na tanierik a buď palivou paprikou alebo sladkou paprikou červenou si to posypem, možno trochu dosolím a jem to s chlebom. Perfekt. Takže si beriem tieto bedle. Tá vôňa tej huby, to má nezameniteľnú vôňu, takáto bedla. Neviem, no ako vôňa muchotravka,
ale ešte takú hubu, takto, takú sladkú vôňu má tá bedľa, takže možno aj muchotravka má takú sladkú vôňu, ale ešte si pozberám, tam je ich plno. Zopár si ich pozberám. Teď budem mať na večer húbky. Tieto malé klobučiky sa dajú aj naplniť. Napríklad čunkou, klobáskou, nejakou salámou a syrom. A takto pripraviť, pepelne upraviť. Bude to veľmi dobré. Sa prejdem na iné pasienky, skočím sa pozrieť a tiež sa tam pozriem na dubačiky nejaké. Veľmi zaujímavé, že na niektorých miestach rastú a na niektorých nie. A na niektorých nie. Ešte sa zbehnem pozrieť tu dole. Popri lesiku sa prejdem trochu. Tam, kde som v minulosti našiel dubaky. Tu jedle bedle nerastú. Rastli tam na pasienkoch a popri lese, ale tu v lese ešte nie, ale už som videl malé porpinky, takže už to možno začne. Dnes sa ešte vyberiem na iné pasienky a tam sa pozriem. Dúfam, že tam nájdem nejakú tú pečiarku. Tam uvidím. Ja som veľmi rád, lebo aj tak som si nazbieral tie bedle. Dneska bude dobrá večera. No, rodina to nie je, viem to len ja. Predsa sa mi podarilo nájsť malý hrybiček. Nebudem ho brať. Ako toto vonia. Takže ja som musel chvíľu počkať, pretože sa rozpršalo. Prišiel som až po 24 hodín. A vyrazil som teda na tie druhé pasienky. Ako som spomenul, je to väčšia plocha. A hneď, ako som dorazil tu, našiel chlapčíka rásne. Tak. Takže toto sú pečiarky. Tie lupene sú takej rúžovej farby, takže ľahko rozpoznať. Muchotravka ich má také biele. Ja sa veľmi teším, pretože určite nazbierame mnoho takýchto pečiarok. A takto vyzerá nejako tá muchoťavka. Alebo čo to je?
a potom sa pôjdem pozrieť ešte tam do toho lesika, možno nájdeme aj nejakého dubáčika alebo nejaký hrybík. Krásne. Krásne húbky. Tu je ďalšie. Ďalšie, ich tu veľmi veľa, je ich tu veľmi veľa. A teraz zbehnem tu hore do lesika. Na budúce si prídem natrhať šípky. Už ho minule našiel. Tu mám drienky. Teraz sú už perfektné. Sladké. Normálne, keď si chytie drienku, ostane mám v ruke. Ale tam hore plno. Keby som začal teraz tým stromom, veľmi veľa by opadli dole. Majú perfektnú chuť. A ešte sladšie sú dole na zemi. Ale tu nechcem zbierať odtiaľto zo zeme, pretože na tých pasienkoch som videl plno lístich stop. Určite sa schovávajú v tomto lese a chodia táde vonka. A tie lišky nepohrnú ani drienkami. Vynikajúce. Hryba som zatiaľ nenašiel žiadneho. Ale ešte pôjdem na podpoňovky. Trochu inde, nie tu. Opäť pôjdem na tie slanské vrchy. A tam si nazbieram tie podpoňovky, pretože tam poznám miesta, kde ich je veľmi veľa. Mal som si zobrať na huby košík a nie tašku. A tašku na tie drienky. Perfektne.
Nie je možné. Aj to je perfektné. Čedrienky. Viem, či sa tu nevrátim na tie drienky. Super. Ostáva to v ruke. Klekvár alebo džem z toho spraviť. Takže ja som veľmi rád, že ste si pozreli aj toto moje video o pečiarkách. Ja som si nazbieral pečiarky, doma ich očistím, dám zamraziť a bude to super. A v zime si budem robiť kubové umáčky. Ja tu ešte prídem na tie drienky a potom ich budem papať pri televízore alebo pri počítači. Ešte raz veľmi pekne ďakujem za pozretie videa a pri najbližšom videu. Dovidenia.